8. marec patrí všetkým ženám. Tento sviatok sa na Slovensku začal slaviť od roku 1921 a je tomu nepretržite až dodnes. Výnimkou bola teda druhá svetová vojna, kedy sa tento sviatok neslávil. No a teda minuloročná pandémia. V Holiči je zvyk slaviť tento sviatok práve tu na v tabačiarni. Ako som spomínala, minulý rok tomu nebolo, tento rok taktiež nie. Ako to vnímate vy? Ako mrzí ma, že minulý rok, ano, bolo také gulaté výročie toho prvého ročníka, kedy sme si pripomenuli Medzinárodný deň žien aj v týchto našich zemepisných šírkách a dĺžkách. Mysleli sme, že tento rok to zvládneme. Ale bohužiaľ, keďže sa jedná o verejné podujatie, tak sme museli rešpektovať stále tie koordináty a nariadenia vrcholových orgánov a Úradu pre zdravotnú starostlivosť. Takže sme to bohužiaľ museli znovu utlmiť a predpokladám, že ten rok 2023 bude už v plnej paráde a že to MDŽ aj tu v Holíči oficiálne oslávime a že budú pozvané ženy zo tých všetkých segmentov toho pracovného, spoločenského aj kultúrneho života do tabačiarne. Nemôžu byť pozvaní vždy všetci, ale vždy hovoríme a riešíme to pozvanie proporcionálne, aby sa na všetkých ušlo. Býva tu okolo 300 pozvaných, takže verím, že v tom budúcom roku to zdoženieme aj za tie absentujúce roky dozadu. Ženy zastávajú v súčasnosti veľmi vysoké funkcie, Holič teda nie je výnimkou. Áno, aj keď začnem od seba, tak musím skonštatovať, či je to zástupca primátora, máme pani zástupkyňu, či je to prednosta úradu, máme pani prednostku. A aj vo väčšine tých vedúcich funkcií na tých jednotlivých oddeleniach sú na ich čele ženy. To ma teší. Ale nakoniec sa pozrime na prokuratúru, na súd, do nemocnice a hromadu, nielen v Holíči, ale aj na okolí rôznych inštitúcií či podnikov, tak v uvedení sú ženy. Proste tá emancipácia tu je a myslím si, že je dobré, že tie vedúce pozície nie sú vyložene len tou mužskou záležitosťou. Čo pre vás osobne znamenajú ženy? Každý jeden máme svoju matku. Čiže to mama každého jedného z nás je tou prvou ženou v živote. Potom už jak ten život sa odvíja, tak máme potom či už svoje manželky, céry, vnúčky. V tom ja fungujem v tom istom móde. Proste ten život sa ošáliť ani oklamať nedá. Proste to tak je. Takže bez žien si ten život ja osobne neviem predstaviť. Bez nich by sme tu neboli, to je poprvé. Po druhé, vždy vďaka tým ženám je ten život taký pestrejší a jemnejší, hlavne v tejto dnešnej zložitej dobe. Vidíme, že po pomaly 8 desiatkoch rokov od najstrašnejšieho konfliktu v histórii ľudstva sa nám takýto bojový konflikt, vojenský konflikt rozhorel na východ od nás a najviac trpia ženy, matky a ich deti. To je proste úplne jednoznačné. Takže si želám, aby ten konflikt čím skôr bol zažehnaný a aby tie ženy cítili toho muža po svojom boku ako svoju oporu, nie ako bojovníka, ktorý chráni ich život, život ich a ich detí. Takže ženy pre mňa znamenajú veľmi veľa, a ako som hovoril, bez žien si neviem ani svoj vlastný život predstaviť. Mnoho ľudí, najmä teda aj dnešné generácie, považujú Medzinárodný deň žien ako skôr feministický. Predsa Medzinárodný deň mužov nie je, aj keď teda niekto ho považuje na 1. apríla. Ako to vnímate vy? Je to feministický sviatok alebo nie? V prvom rade tu sa chcem dotknúť jednej skutočnosti. Veľmi veľa sa poslednú dobu hovorí a popíše o rodovej rovnosti. Len vo väčšine prípadov to býva ozaj len v tej teoretickej rovine.
Ja sa môžem pochváliť a hrdo pochváliť, že na Mestskom úrade v Holíči, na radnici Holíckej, tomu tak nie je. A že tá rodová rovnosť je tu zachovaná. Tú rodovú rovnosť hlavne vnímam v tej pozícii toho finančného odmeňovania. Že za tú istú prácu väčšinou ženy majú o 15 až 25 % nižšiu mzdu než ich silnejšie protiažky. Na úrade tomu tak nie je. Čiže v prvom rade rodová rovnosť o nejakom feminizačnom prvku v tomto sviatku určite hovoriť nemôžeme, lebo tie ženy, na rozdiel od tých mužov, nás mužov, sú na tom o mnoho horšie a ten ich pracovný denný čas je o mnoho dlhší. Nie je to len tých 8-8,5 hodiny v tej práci, v ktorej sú, ale potom sú to ďalšie hodiny v tých prácach domácich, ktoré často ani nie je vidieť. Takže žiadna feminizácia, oni si ten jeden sviatok, ktorým je 8. marec, určite zaslúžia, ale myslím si, že ten sviatok toho Dňa žien by mal byť naozaj tých 365 dní v roku. No a na záver by ste mohli možno aj za všetkých mužov niečo povedať všetkým ženám, nielen teda to nám Holíči? Majme ich radi. Snažme sa chovať a mať svoje postoje a nielen postoje, ale robiť tak, aby si oni tú, alebo my ich tú lásku zaslúžili. A želám si, aby sme sa s tými našimi ženami na MDŽ tu v tabačiarni stretli a pokiaľ tomu tento rok tak nebude, tak im želám osobnú rodinnú pohodu, aby mali zo svojich najbližších radosť a aby o tú silnejšiu polovičku toho chlapa či muža doma sa vždy mohli oprieť.